Ešte ukáž lopatku, či vieš ho obsluhovať. Tu je problém v tom, že tu sa aj poriadok spraví, Maťo, ale ty ho nedodržuješ potom. Pán onej, Žirafis by ti vedel o tom niečo povedať. O čo? Jak Maťo dodržuje poriadok, udržuje. Takto ja robím poriadky, chytím smeťak a všetko vyjadžem.